Tanečná skupina Novum z Topolčian oslávila svoje jubileum veľkolepým programom, na ktorom zatancovalo až 100 mladých tanečníkov na choreografie zo známych svetových muzikálov. Podporiť ich prišiel aj primátor mesta Topolčian pán Peter Baláš. Dnes oslavuje Novum 35. výročie svojho založenia. Je to veľmi populárna tanečná skupina v meste Topolčany a preslavila sa po celom Slovensku, Európe aj po svete. Pod vedením pani Rohačová a jej dcery Katky prezentujú mesto Topolčany po širokom okolí, tak sme radi, že takúto skupinu tu máme a budeme ich podporovať naďalej, ako sme ich podporovali doteraz. Čo sa týka tanečného umenia, okrem Novumu tu máme viacej tanečných skupín, máme tanečnú skupinu Mažoretiek Tosuma, je tu tanečný súbor Carmen, a sú tu ešte aj také malé formy, ktoré vznikajú, niekedy aj zanikajú, ale to tanečné podhubie tu je a Novum je taký na pomyslenom špici, na pomyslenom hrote toho tanečného umenia v Topolčanoch. Mesto Topolčany prakticky pomáha Novumu prostredníctvom Mestského kultúrneho strediska, je súčasťou vlastne zložkou Mestského kultúrneho strediska. Novum má založené občianske združenie, pretože dnes, aby mohli čerpať aj 2% zdaní a príjmať rôzne poplatky, tak vlastne musia mať aj takéto občianske združenie založené. No a Novum v neposlednej rade nám veľmi pomáha vlastne s kultúrou v meste Topolčany, pretože na každom podujatí vždy prídu a vždy nám spravia choreografie a predvedú tam tie svoje najlepšie choreografie, s ktorými dobili svet. Skupina Novum je v Topolčanoch veľmi známa a má za sebou aj bohaté medzinárodné úspechy. Získala už 9-krát titul majstra sveta, či 13-krát titul vicemajstra na svetových majstrovstvách v kategórii muzikál, choreografická tvorba či tanečná produkcia. Tak v súčasnosti ho navštevuje 130 tanečníkov vo veku od 4 do 25 rokov. A vlastne sme taká jedna veľká tanečná rodina už tak strašne dlho. Moja mamina ho vlastne založila v roku 1981, no a doteraz sa snažíme teda takto pretrvávať. Ona pôsobila v Dome pionierov, detí pionierov a mládeže, alebo ako sa to vtedy volalo. A tam mali taký tanečný krúžok a nejako sa im to veľmi zapáčilo a tak spontánne z toho vznikol tanečný krúžok, klub a potom vlastne takto my sme pokračovali, až doteraz pokračujeme. Ja som choreografkou, takou v podstate, ktorá tam je taká najhlavnejšia, ale mám aj veľa pomocných trénerov, ktorí mi pomáhajú, či už čo sú tréningy gymnastiky, tréningy baletu, ale aj pomocné vlastne choreografky, ktoré tiež sa venujú tým detičkám, pretože na jedného človeka by bolo toho asi príliš veľa, ale máme veľmi, veľmi šikovných ľudí okolo seba. My ukazujeme na takomto programe to najlepšie, čo sme za posledných 5 rokov ako keby dosiahli alebo vytvorili. A v podstate ide najmä o muzikálové choreografie, ktorým sa my predovšetkým venujeme a to je taká naša srdcová záležitosť. Ale máme tam choreografie zamerané na komerčný štýl MTV, dokonca aj breakdance, b-boying, nové rozprávky ako je Frozen, filmy ako je Hunger Games alebo známe Violeta pre malé deti. Nájde si podľa mňa každý niečo to svoje. Tanečná skupina Novum sa snaží vychovávať všestranných tanečníkov s vlastným, originálnym tanečným štýlom, kreativitou i improvizáciou. Vystupujú so sebavedomím a dokáže vás zaujať schopnosť týchto tanečníkov vytvoriť emocionálne nabité gesto a pohybom stvárniť príbeh v technických limitoch svojich tiel.
Tak bolo to veľmi dávno, keď som mala 4 roky, čiže pred 16 rokmi. A vlastne najskôr začala tancovať moja sestra, ktorá je staršia, a potom postupne ja. A už to tak išlo. Hej, ja pomáham Katke s jednou tanečnou skupinou, ako trénovať. No normálne tréningy, ako technika, všetko, potom choreografiu stávame. A tak, všetko krok po kroku. Tak mňa najviac baví to lyrical jazz. To je... To je vlastne také technické, že na hudbu a vyjadrovanie pocitov a také niečo, že také svoje vlastné tam vkladáme, že už to je také, že nie sú to iba nejaké naučené prvky alebo také, ale už také svoje tam vložené. Tak máme tu všeličo, budeme aj muzikály tancovať, budeme aj tento spomínali lyrical jazz, potom aj taká veľká choreografia, kde sme všetci, čiže z každého rožka troška. Ja som z Topolčian a do súboru som sa dostala tým, že ešte v škôlke ja som rada tancovala a tak pani učiteľka škôlky vlastne videla, že je konkurs do Novumu, že či by som to nechcela skúsiť, tak prehovorala maminu, mamina moc nechcela, že a na čo a tak, ale ja som vlastne strašne chcela, lebo som mala strašne rada tanec už úplne od mala, tak som to išla nakoniec skúsiť, veľmi som sa tešila na casting a bolo to super a keď ma vybrali, tak som sa veľmi tešila, celá rodina, sme sa z toho tešili. Boli sme vlastne na rôznych súťažiach v Chorvátsku, v Barcelone a vlastne boli to úžasné zážitky a veľmi sa z toho teším, že vlastne už od malých rokov som mohla cestovať s mojimi kamarátmi a vlastne je to taký neopísateľný pocit, že veľa ľudí takto nezažije a hlavne veľa malých detí vlastne už cestovanie so svojimi kamarátmi a vlastne tie všetky zážitky, ktoré sme dosiahli. Tak ja som s Emkou Bujnovou, s kamoškou chodila do škôlky a ona chodila už vlastne rok predo mnou a maminy boli dosť dobré kamarátky, tak hovorili, že no Emka chodí do Novumu, že či nechcem aj ja začať. Ja že no jasne skúsim, tak už sa vlastne držím tiež tých nejakých 14 rokov. Čiže Emkina mamina ma k tomu tak priviedla, že boli také kamarátky. Stali sme sa aj majstrami sveta niekoľkokrát, boli sme aj v Barcelone, aj v Chorvátsku sme chodili viac razy po sebe. Aj na majstrovstvách Európy, majstrovstvách Slovenska povyhrávali sme dosť. Veľmi sme radi z toho. Mám rada veľmi lyrical jazz, ale mám rada aj taký štýl, on sa volá, že MTV commercial. To je trošku niečo do také komercie, ako možno vidíte v nejakých videoklipoch. Také ako od Beyoncé, od Rihanny, niečo také živšie trošku s energiou a tak.